Biskupské centrum a Komorný zbor Zvony v utorok v miestnostiach ústavu zorganizovali premiéru kníh autorských skladieb nášho známeho speváka, hudobníka a skladateľa Juraja Súdiho pod nekaždodenným názvom Môj život je tisíc piesní. Práve na Juraja v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade sa konala prezentácia knihy piesní Juraja Súdiho pod symbolickým názvom Môj život je tisíc piesní. Autor knihu vydal pri príležitosti 30 rokov svojej umeleckej činnosti a zaradil do nej 107 svojich skladieb rôznych žánrov. Je to vlastne moja autobiografia, táto kniha. Niekto píše román, ja som napísal skladby, ktoré ospevujú všetky moje udalosti v živote, ktoré som prežíval. Hovorím, preto som ich naviac spieval sám, lebo som spieval o sebe, spieval som o mojej rodine, o mojej najbližšej, aj ďalšej rodine. Ako sa mi pekné udalosti stávali, tak som ich opisoval hudbou a textami, lebo dosť mám aj textov. Keď boli aj tie smutné udalosti, aj to som ospieval, lebo jednoducho, hoci je to aj smutok, hoci je to aj nejaké trápenie, ono keď sa podá v piesni, tak ako keby sa človek odbremenil. Knihu vydalo Slovenské vydavateľské centrum ako prvé vydanie novej edície nazvanej Akordeón. Recenzentkami knihy sú riaditeľka Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Milina Sklabinská a predsedníčka školskej komisie Matice slovenskej v Srbsku Anna Medveďová. Ja som aj vo svojej recenzii hovorila hlavne o tej druhej stránke, nie len o tej takej formálnej stránke tejto zbierky, ale o tej druhej ľudskej, o tej emocionálnej podstate, kedy vlastne sám autor, ktorý reaguje na svoje okolie, reaguje na všetky javy alebo všetky pocity, ktoré má, a tým, že vždy sa tomu okolitému svetu nejako odvďačí piesňou. A myslím si, že to je podstata tohto autora a že vlastne máme pred sebou veľmi, veľmi zaujímavú a plodnú osobnosť v tom zmysle hudobnom, a že aj vďaka takejto aktivite hudobný život aj v Selenči žije, ale aj v, dá sa povedať, celoslovenských našich vojvodinských rámcoch. Zbierka obsahuje detské, duchovné, tanečné, lyrické, angažované a ľudové skladby. Titulnú stranu knihy Portrét autora Juraja Súdiho vypracoval akademický maliar Miško Bolf z Oselenče a kniha obsahuje autorské piesne Juraja Súdiho, ktoré písal buď pre seba alebo pre iných solistov, vokálne trio či komorné zbory, ktoré vznikali od roku 1982, keď bol autor žiakom základnej školy a napísal svoje prvé skladby až po rok 2012. Čo sa týka samých skladieb, v prvom rade by som pochválila detské piesne, lebo sú inovatívne, s krásnymi textami. Texty sú hlavne vojvodinských básnikov a iných, samozrejme, básnikov, takže používa vlastne naše dosť vojvodinské texty, čo tiež je pochvalné a vlastne spojivé, zvlášť keď sa to robí o detských piesňach. A o kvalite svedčí aj to, že vlastne tie piesne sa nachádzajú, sú zaradené do učebníc hudobnej kultúry, ktoré pre základné školy so slovenským vyučovacím jazykom. Takže to je niečo, čo by som prvé ako ohodnotila. Z každého žánra na premiére odzneli aj ukážky za hudobného sprievodu Komorného zboru Zvony a ľudového orchestra zo Selenče. Kniha Môj život je tisíc piesní môže poslúžiť aj ako príručka na hodinách hudobnej výchovy a autor ju plánuje zaopatriť aj patričným CD-čkom či DVD-čkom uvedených piesní. Kniha vyšla za podpory Pokrajinského sekretariátu pre kultúru a informovanie, ako aj Ministerstva pre kultúru, informovanie a informatívnu spoločnosť Republiky Srbsko.